Svätá Panna Mária, moja milovaná mamička, zasvedcujem sa dnes celkom zvláštnym spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu so všetkým, čím som a čo mám. Odovzdávam ti celý svoj život, svoje srdce, dušu a telo. Príjmi ma pod svoju materskú ochranu a zachráň ma od všetkých nebezpečenstiev. Pomáhaj mi premáhať pokušenia, ktoré ma zvádzajú ku zlému, a pomôž mi zbaviť sa pýchy, egoizmu a každej sústredenosti na seba. Tvoje nepoškvrnené srdce nech je mojím útočišťom a cestou, ktorá nech ma vedie vždy ku Kristovi. Vypros mi srdce čisté, aby vedelo milovať, srdce silné, aby dokázalo znášať každú ťažkosť a smútok. Srdce šľachetné, aby sa vedelo darovať a mať súcit. Srdce veľkodušné, aby vedelo ďakovať, chváliť a odpúšťať. Srdce horlivé, zapálené túžbou šíriť Krista. Srdce ranené láskou ku Kristovi a plné jeho ohňa. Prosím, vypros mi milosť, aby som v spojení s tebou žila v dokonalej oddanosti Bohu a jeho vôli. Amen.